stenou. Jarguš, čo sa... Dobrý deň. Breza, a vy tu čo robíte? Rada vás vidím. A ja vás rád vidím, pani Rakovská. No, to už... A, to je jedno. No tak čo? Ako sa mávate tam u vás v regióne? No práve preto je Lukáš tu, on s vami potrebuje hovoriť. Myslím, že nepotrebujem hovorcu, Jergi. Díky. Tak čo sa deje? Niečo vážne? No, je mi to trochu blbé, ale mal by som na vás menšiu prosbu. Totiž nemocnicu, v ktorej pracujem, sa chystajú zrušiť. Čože? No. Ale nie. To máte zlé informácie. Ako, áno, boli také šumy, že sa budú zatvárať najmä tie menšie nemocnice v regiónoch, ale to je už minulosťou. Minister, ktorý chcel presadiť túto zmenu, tak no, podal demisiu a ten nový, pokiaľ viem, takéto ambície nemá. Pri všetkej úcte, pani zástupkyňa, správy, ktoré dostávate vy tu v meste, dostávame my v regióne v rovnakom čase. Lenže tieto správy sú dnešné. Totiž nový minister podpísal dekret o uzatvorení niekoľkých regionálnych nemocníc s tým rozdielom, že od predošlého ministra to chce robiť tento potichu. No a náš riaditeľ preto podpísal hromadné výpovede a my máme pokyn neprijímať nových pacientov. Tak, na zdravíčko, pán minister. Na tvoje, pán riaditeľ. Najprv na tvoje, pán minister. Tak, na svetlé zajtrajšky. Tak, čau, teším sa. Čau. Čo sa tu deje? Povedzme, že oslava znovu zrodenia. Marek, spomínaš si na Lukáša Brezu? Áno, toto je on. Prijala som ho naspäť, urobi si u nás atestáciu z chirurgie a hotovo. No to sú výborné správy. Poďte, mladý, pripijeme si spolu. Poďte. Choďte von. Poviete mi, čo sa tu deje? Pretože okrem korku tu bude lietať aj niečo iné. No, tak toto by sa dalo považovať za vyhrášku. Namierenú na verejného činiteľa. Opatrne, Hadriša, opatrne. Prečo som sa musela až od Brezu dozvedieť, že sa v tajnosti idú zatvárať nemocnice v regiónoch? Zlato, nešlo to inak. Tie nemocnice sú v červených číslach. Bol to nevyhnutný krok. Ale to isté chcel urobiť minulý minister. A ty si to mal zastaviť. Spravil som, čo bolo v mojich silách. A ty to veľmi dobre vieš. Ale niekedy ani to nestačí. No nestačí, samozrejme. Takže ty si ho vyšachoval z miesta, dostal si sa na jeho miesto a urobil si presne to isté? Poďme sa na to celé triezvými očami. Alebo keď chceš, tak aj opitými. Nalejme si. V každom prípade naša nemocnica z toho vyjde víťazne. Tuto pán minister stiahuje rozpočty a ľudí z nemocnic, ktoré zruší. A naša nemocnica vďaka tomu získa nielen peniaze navyše, ale aj nových doktorov. Chápeš? Je po probléme. Čo tí ľudia v regiónoch, na tých ste mysleli? No, ale prosím ťa, ľudia v regiónoch. Prosím ťa, prestaň! Nebuď sentimentálna. Vy sa navracanie, zadrhnite sa tým šampanským. Prosím ťa,